Mlčte a pozerajte sa. To pódium je celé červené od krvi. Koruna je celá pokropená krvou. Tam, kde bol môj trón, sa týči hrob. Bol otvorený pre mňa. A ja do neho vstupujem. Opera štátneho divadla Košice uvádza premiéru Donizettiho opery Roberto de Verio od 30. septembra v historickej budove štátneho divadla. Tešíme sa na vás opäť naživo. Partneri US Steel Košice, Fresh Plus, PB Capital. Mediálny partner Zoznam.sk s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky.